hrdosťou vám predstavujeme novú jedinečnú štvrť v projekte Čerešňová alej v neustále rozvíjajúcej sa obci Jelka, kde sa sny o vlastnom bývaní stávajú skutočnosťou. Predstavte si bývanie v moderných samostatných rodinných domoch alebo praktických dvojdomoch. Každý detail je navrhnutý s ohľadom na váš komfort a kvalitu života. Prvá rezervácia je už realitou. Pridajte sa k tým, ktorí si vybrali svoj nový domov v tejto exkluzívnej lokalite. Nečakajte a presvedčte sa o ponuke voľných rodinných domov na našej inzercii ešte dnes.